Того роku dopuštenje, že by robili u žatvi, majú len 155 kombajny, 25 menej jak prešloho roku. No i popri toho, keďže chvíľa dopušti, žatva by mala byť zakončena za sledujúci 8 dní. Prosekov urožaj za olejovú cvikločku 3,59 tony po hektare. Žito zašate na 6500 hektári, toto, co po teraz vytlačené, má prosekov urožaj 6,52 tony, ale vláha skoro 16%. A hektolitrová Češko 70-75. I popri toho fachovci preporučujú, že žatvu treba zakončiť co skorej, poneže sa všetky obávajú od podlej chvíli. Problém i u tým, že noci žimný i ráno rosa veľká, tá mechanizácia do poľoch uchodzi až kolo poladňa, jak tolkujú u kancelárii za poľoprivredu.